Hi, my fashion queens! Na túto epizódu som sa brutálne tešila, pretože, ako možno viete, tak I love fashion. Milujem modné trendy, milujem sledovať modné blogy, influencerky, štýlové ikony, milujem čítať nové články, ale takisto aj milujem písať o mode. Ale ak ma už sledujete dlhšie, tak možno viete, teda dúfam, že viete, že môj šatník je celkom minimalistický a nekupujem si žiadne modné trendy, nenakupujem ani žiadne fast fashion značky. Snažím sa podporovať lokálnych a miestnych dizajnerov, tvorcov a umelcov. No a čo sa týka nakupovania, tak nenakupujem vôbec trendy, ktoré sú aktuálne in. Riadím sa podľa svojho vlastného štýlu, to, čo sa mi páči, to, čo mi pristane. A do môjho šatníka som si nekúpila už pravdepodobne, ani netuším, čo to bolo naposledy. Možno nejaká spodná bielizeň alebo ponožky. Ale milujem modu, milujem sa ňu inšpirovať a je to pre mňa taká moja záľuba. Môj prístup k móde sa odvtedy, ako som sa začala venovať minimalizmu, veľmi zmenil. Na začiatku som si musela naozaj vytriediť šatník, lebo ja som bola veľká shopping queen a nakupovala som veľmi veľa aj z Číny. Myslím, že pred 10 rokmi to určite bol aj nejaký ten Shein. Takže si asi viete predstaviť. No a keď som vytriedovala môj šatník, tak som tam samozrejme našla aj veľa vecí, ktoré som na sebe ani nemala, ktoré boli naozaj vtedy in a vtedy trendy, no a stáli mi v skrini určite aj niekoľko rokov a mesiacov. Ale toto všetko sa zmenilo a môj šatník obsahuje naozaj iba kúsky, ktoré milujem, ktoré nosím. A aj keď sú tam ešte stále nejaké kúsky od fast fashion značiek, teda sa už snažím naozaj nakupovať. Ak niečo potrebujem, tak aby to boli sekáče alebo, ako som už hovorila, lokálni umelci a tvorci. No a ako ste už mohli vidieť z názvu tejto epizódy, dneska sa budeme venovať tomu, ako si vytvoriť minimalistický a udržateľný šatník na jeseň, pretože už máme koniec augusta a jeseň sa naozaj veľmi rýchlo blíži. Ak si chcete vypočuť celú epizódu, tak môžete urobiť, ak ma podporíte, buď na Hero Hero alebo na Patreone. No a určite mi dajte vedieť, ako vyzerajú vaše šatníky na jeseň a či vám nasledujúce tipy pomôžu k tomu, aby váš šatník bol na jeseň viac udržateľnejší, minimalistickejší, aby ste boli inšpirované vašim oblečením a aby ste si samozrejme mali čo obliecť bez toho, aby ste museli nakupovať nejaké nové veci. Nebaví vás už nakupovať, máte priveľa oblečenia, no napriek tomu si nemáte čo obliecť? Vytvorenie minimalistického šatníka na jeseň je preto vašim riešením, ako si zjednodušiť rozhodovanie o obliekanie a urobiť vaše ranné chystanie račkou. Predtým, ako sa medzi stromami začne preháňať jesenný vánok, je čas aktualizovať si váš šatník na jeseň. Namiesto toho, ale aby ste podľahli sezónnym trendom a nejakým impulzívnym nákupom, zvážte minimalistický prístup k vášmu šatníku. Takýto šatník nielen zefektívňuje váš každodenný výber, ale taktiež podporuje udržateľnú módu tým, že sa zameriavate na nadčasové kúsky, ktoré možno skvele kombinovať a vytvárať aj tak napriek tomu veľmi štýlové outfity. No a dnes preskúmame nejaké kľúčové princípy, spôsoby a tipy úpravy vášho šatníka na jeseň a takisto vám dám teda už aj praktické rady, ktoré vám môžu vybudovať si takýto funkčný, ale módny šatník, ktorý obstojí v skúške časom. Takže ako prvý tip a ako začať je posúdiť svoj súčasný šatník. Než sa vydáte na cestu k módnemu minimalizmu, kriticky sa pozrite na svoj aktuálny šatník. Pretriete si oblečenie, topánky a doplnky a identifikujte veci, ktoré skutočne milujete a pravidelne ich nosíte. Oddelte ich potom od kúskov, ktoré iba málokedy uzrou svetlo sveta. Toto cvičenie nielenže upracuje váš šatník, ale taktiež vám poskytne prehľad o vašom preferovanom štýle a o vašej obľúbenej farebnej palete. Tip číslo 2. Držte sa jednoduchých tvarov.
Ak si chcete vytvoriť minimalistický šatník, je dôležité jasne pochopiť váš osobný štýl. Začnite tým, že identifikujete všetky farby, vzory, tvary a siluety, ku ktorým inklinujete. Pomôže vám to pri výbere kúskov, ktoré sa dajú ľahko kombinovať. Pamätajte, že minimalistický neznamená iba byť nudný. Tu ide najmä o investíciu do kvalitných kúskov, ktoré obstoja v skúške čase, ako som už hovorila. Vyberte si teda jednoduché tvary, ktoré ale lichotia vášmu telu a budú všestranné. Napríklad ako klasická košela s gombíkmi, ačková sukňa alebo nohavice s rovným stýlom, strihom sú určite skvelou voľbou na začiatok, ak neviete, kde začať. Tip číslo 3. Investujte do všestranných základov tzv. Basic kúskov. Základ nie len jesenného šatníka, ale vo všeobecnosti minimalistického šatníka spočíva vo všestranných základoch, ktoré budú tvoriť základy pre nespočetné množstvo outfitových kombinácií. Základné kúsky, ako je napríklad dobre padnúca biela košielka alebo klasický sveter, sako na mieru a niekoľko tmavých džínsov, sú určite nadčasové stálice, ktoré využijete počas niekoľkých sezón a aj počas rôznych ročných období. Ak je to možné, vyberte si vždy vysoko kvalitné kúsky vyrobené z udržateľných materiálov, pretože tie majú tendenciu vydržať aj dlhšie a takisto prispievajú k vášmu ekologickejšiemu šatníku. Ďalšie príklady môžu byť napríklad topy, ako sú trička, košel s dlhým rukávom, svetre, ľahšie aj nejaké ťažšie na chladnejšie dni, klasická košela na gombíky. Ako spodnú časť si môžete vybrať napríklad tmavé džínsy, čierne alebo tmavé nohavice, všestrannú sukňu, pohodlné legíny alebo čino nohavice. No a na vrch môžete zvoliť napríklad kabátik na mieru alebo elegantný trench coat, všestrannú džínsovú alebo koženú bundu, teplú párku na chladnejšie obdobie. Tip číslo 3. Volte neutrálne tóny. Vyberte si dve alebo tri základné farby, ktoré na vás vyzerajú dobre, v ktorých sa dobre aj cítite a navzájom sa dajú dobre doplňať a kombinovať. Neutrálne farby budú vždycky vašim najlepším priateľom, ak si chcete vytvoriť viac minimalistický šatník, nielen na jeseň, ale aj počas celého roka. Môžu to byť napríklad odtiene čiernej, bielej, šedej, bežovej alebo ťavej. Tie sa nielen ľahko kombinujú, ale tiež vyžarujú sofistikovanosť a eleganciu. Preto je začlenenie neutrálnych odtieňov do vášho šatníka skvelá možnosť, ako si vytvoriť súdržný a uhladený vzhľad bez akékoľvek veľkej námahy. Tip číslo 5. Pridajte ale aj ďalšie akcentové farby. Začal, čo tieto neutrálne farby, ktoré som v predchádzajúcom bode spomínala, budú základom vášho šatníka, môžete pridať aj niekoľko sezónnych farieb, ktoré dodajú vášmu jesennému šatníku a outfitu nejaký ten šmrnc a nádych modernosti. Vyberte si jednu alebo dve doplnkové farby, ktoré máte radi, ktoré sa budú dať ľahko skombinovať s vašimi neutrálnymi kúskami. Môžu to byť napríklad jesenné odtiene ako horčicová žltá, bordová, olivovo zelená alebo oranžová. Sú skvelé na jeseň a takisto vyžarujú aj teplo. Tip číslo 6. Na jesenný šatník je vrstvenie. Ako veľmi dobre vieme, jesenné počasie môže byť veľmi nepredvídateľné a preto je tu na vrstvenie nevyhnutné, aby ste sa vo svojom outfite stále cítili pohodlne a štýlovo. Investujte preto do ľahších svetríkov, pletených svetrov a šálov, ktoré si môžete rýchlo obliecť alebo vyzliecť podľa kolísania teploty. Tip číslo 7. Prijmite udržateľnú módu. Pri budovaní svojho minimalistického šatníka nemusíte nakupovať žiadne fashion značky ani modné trendy, preto zvážte aj tú udržateľnosť. Udržateľná móda znamená robiť vedomé rozhodnutia, ktoré budú mať pozitívny environmentálny, ale aj sociálny dopad. Keď prijmete udržateľnú módu, vytvoríte si nielen skvelý minimalistický šatník na dlhé roky, ale prispiejete aj k zdravšej planéte. Preto hľadajte značky, ktoré uprednostňujú etické a udržateľné výrobné metódy. Určite investujte aj do kvalitných a odolných kúskov, ktoré vám dlho vydržia, aby ste si nemuseli kupovať každý týždeň nové veci. Kedykoľvek je to možné, rozhodnite sa pre organické a prírodné tkaniny a materiály. No a samozrejme, tento typ nie je pre každého, ale nakupujte napríklad v sekáčoch, vo vintage storoch, alebo si
vymeniate oblečenie s priateľmi, aby ste znížili množstvo odpadu. Tip číslo 8, veľmi dôležitý tip pri vytváraní minimalistického šatníka je zamerať sa na nadčasové vrchné oblečenie. Celú epizódu si už teraz môžeš vypočuť na Patreone, kde sa okrem iného čakajú bonusové epizódy a extra content. Ďakujem ti krásne za podporu a teším sa na teba tam.